Ahoj všetci, ja vás vítam od dnešného ďalšieho videa, no a dneska to bude top 5 najväčších slovenských youtuberov a mám v pláne robiť niečo podobné aj s českými youtubermi, takže určite mi napíšte, či by ste toto video chceli a nezabudnite dať like a odber, ak sa vám toto video bude páčiť, ja vám za to budem extrémne vďačná, no a my už môžeme ísť na to. A na 5. mieste sa umiestnil Duklok, alebo teda Dušan Brachna. Štýl tvorby. Je známy svojou reakčnou sériou #me a technologickými recenziami a komentovaním diania na scéne. Prečo je taký úspešný? Je vnímaný ako jeden z najreálnejších tvorcov, nebojí sa otvoriť kontroverzné témy a jeho komunita je na československom internete jednou z najviac angažovaných. Má pravdepodobne jeden z najpredávanejších a najkvalitnejších merčov na scéne. Toto som našla na Google, neviem, či to je pravda, jeho merch nemám, takže mi určite napíšte do komentárov, ak tohto tvorcu sledujete. Ja som ho predtým ani nepoznala, takže hej. Zárobky. Obrovskú časť jeho príjmov tvorí priamy predaj fanúšikom, čo znamená merch a hlavne limitované edície merča a partnerstva so značkami, ktoré sú väčšinou autentické. Na 4. mieste sa umiestnil Exploited. Štýl tvorby. Od herných začiatkov až po pranky sa posunul k sociálnym experimentom, cestovaniu a motivačnému obsahu. Prečo je taký úspešný? Exploited dokázal svoju tvár predať mimo YouTube, je úspešný na Instagrame a v reálnom podnikaní, napríklad jeho prevádzka s waflami. Má silný estetický cit a jeho videá pôsobia profesionálne. Zárobky. Kombinuje príjmy z YouTube, Instagramu a vlastný biznis projekt. Patrí k najdrahším influencerom na slovenskom trhu v rámci platených spoluprác. Na 3. mieste sa umiestnil Asimester. Štýl tvorby. Špecialista na hry, mobilné aplikácie a reakcie na bizarné videá z internetu. Jeho obsah je vysoko energetický a zameraný na mladšie publikum. Prečo je úspešný? Má neuveriteľnú disciplínu v pridávaní videí. Zatiaľ čo iní pauzujú, Asimester zásobuje fanúšikov denne, čím si drží algoritmus YouTube na svojej strane. Je to najrýchlejšie rastúci kanál v čisto slovenskom jazyku. Zárobky. Vďaka extrémne vysokej frekvencii videí má jeden z najväčších príjmov z YouTube, čo sú napríklad reklamy pred videom. Áno, preto toto video musím natiahnuť nejako aspoň na 8 minút, aj keď neviem, ako sa mi to podarí, ale nejak to ešte urobíme. No a samozrejme na slovenskom trhu. A na 2. mieste sa umiestnil Gogoman TV. Štýl tvorby, kedysi vloger a let's player. Dnes sa zameriava na vysokoprodukčné videá, dokumentárne série a lifestyleový obsah. Prečo je tak úspešný? Gogo vybudoval YouTube scénu na Slovensku. Hoci už nevydáva videá denne, jeho meno je silná značka. Spolupracuje s veľkými komerčnými partnermi a jeho archív videí mu stále generuje obrovské pasívne príjmy. Zárobky. Dnes zarába primárne cez veľké reklamné kampane, napríklad automobilky a technológie, ale taktiež investície, ktoré počas rokov vybudoval. A na 1. mieste sa umiestnil Moon, alebo Samuel William Miščík. Narodil sa v roku 2001 v Sabinove. Svoju YouTube dráhu odštartoval v roku 2014. Pôvodne nebol na kanáli sám, a teda bol tam projekt Studio Moon TV, založil ju spolu s kamarátmi Laserom, Matémom a Atakom. Ich ranná tvorba bola postavená na hre Minecraft, kde tvorili vtipné scénky, skeče a legendárne série, ktoré formovali vtedajšiu generáciu divákov. Vďaka špecifickému humoru a inovatívnemu strihu si Moon veľmi rýchlo vybudoval obrovskú základňu verných fanúšikov. Raketový vzostup a face reveal. Zlom v jeho kariére nastal v momente, keď sa rozhodol presunúť hranice obsahu. Dlhé roky nikto nevedel, ako v skutočnosti vyzerá. Jeho odhalenie tváre, teda face reveal, ako som už povedala,
roku 2018 sa stalo jednou z najväčších udalostí na československom internete. Od tohoto bodu sa jeho tvorba transformovala, od čistého gamingu prešiel k lifestyle videám, vlogom a technologicky náročným animáciám, ktoré dnes tvoria gro jeho kanála. Majstrovský strih. Samuel je považovaný za jedného z najlepších strihačov na scéne. Jeho videá majú filmovú dynamiku, špecifické efekty a tempo, ktoré diváka nepustí. Ekosystém kanálov. Moonov hlavný kanál je Studio Moon TV. Tam má viac ako 1,18 milióna odberateľov. V súčasnej dobe máme rok 2026, keď to natáčam, kde vychádzajú hlavne videá s Nudličkou, Clarisou a s ďalšími jeho kamarátmi. Potom má ďalší kanál, ktorý sa volá Mesiac. Jeho druhý kanál je zameraný na gaming a autentickejší, voľnejší obsah. Potom má napríklad ďalší kanál Mačka Jackie, kde je samostatný kanál pre jeho mačku, ktorá sa stala internetovou celebritou. Za pár dní nazbierala 100 000 odberateľov, čo je absolútne neskutočné, že to dokázala mačka, ale v súčasnej dobe mačka utiekla, takže už nenatáča. Životný štýl v roku 2026. Jeho úspech pokračuje aj fakt, že patrí k najlepšie zarábajúcim tvorcom. V marci 2025 fanúšikov ohúril kúpou fialového Lamborghini Huracán Evo, čím potvrdil svoju pozíciu na vrchole scény vedľa mien ako napríklad Exploited, o ktorom sme si v tomto videu už hovorili. Okrem tvorby videí prevádzkuje úspešný Moonov merch, ktorý vďaka originálnym dizajnom extrémne populárny medzi mladou generáciou. A to už je úplne všetko z dnešného videa. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, nebudete dať like, odber, komentár, samozrejme poznáte to, hej, nemusím vám asi veľmi vysvetľovať, o čo ide. No a vy si ešte už takto prechádzku s mojím novým andálkom vo Fortpinte, lebo musíme to natiahnuť nejako na tých 8 minút. Takže ďakujem a zatiaľ bye!